Andrej, ty máš na starosti tréning brankárov Spartaku. Dnešný zápas by sa dalo povedať, že rozhodli brankári. Náš brankár penaltu zneškodnil a výborne ináč chytajúci brankár v závere. Akú chybu urobil z tvojho pohľadu? Gól to bol samozrejme aj Mira Karhana, ale brankár čo? Samozrejme, podal výborný výkon. Samozrejme, tá chyba na záver ako vyšla z toho, že Kuco sa v podstate koncentroval na hráčov, ktorí mu išli do hĺbky, do peťky, on si ich vyháňal hore a Miro len svojou skúsenosťou proste využil aj chybu, keď on bol vysoko. To je všetko. A k výkonu teda nášho brankára, ako by si sa vyjadril? Martin podal konečne, asi myslím, že jeden zodpovedný výkon, nebolo tam pádať ani jednu nejakú menšiu chybičku. Myslím, že 100% výkon. Penalta je o šťastí, pripravenému šťastie práve, takže asi to. Tento zápas bol ťažký, úvodný, jarný, vždycky sú to také veľké očakávania. Hra ešte nemusí byť taká v takej fazóne, ako je už teda, už by sa vyžadovalo od takého zápasu. Z tohoto pohľadu, zneškodnená penalta, čo urobila? Samozrejme, každá zneškodnená penalta otrasie súperom. Ako to si nemusíme na hlavu tak klamať, ale samozrejme, otrasie to súperom, ten, kto tú penaltu chytil, toho výkon samozrejme rastie a úmerne tak rastie výkon aj toho družstva, takže napriek tomu, ale teda Zlaté Moravce boli zdatným súperom, dalo by sa povedať, že v určitých fázach aj futbalovejším, ako si to ty videl? To určite áno, ale my sme sa tentokrát sústredili na to, že je to prvý náš duel, dôležité bolo naplno budovať, čo sa nám podarilo.